Ako ušetriť 22 000 eur za 3 dni? Všetko to začalo, keď nás oslovil pán starosta jednej obce. Zadanie bolo jednoduché. Naceniť opravu a náter strechy na ich budove. Dali sme mu cenovú ponuku a on povedal, že si to ešte premyslia. Neskôr sme zistili, že zvolali obecné zastupiteľstvo. Prešli si všetky cenové ponuky a vybrali si nás ako dodávateľa. Prišli sme na miesto a pustili sa do práce. Za 3 dní sme všetko vyčistili, opravili a nastriekali. Výsledok? Strecha vyzerá ako úplne nová. Ale to najzaujímavejšie sme sa dozvedeli až potom. Miestni sa totiž reálne rozhodovali, buď dajú úplne novú krytinu, alebo starú zrenovujú s nami. Výmena by ich vyšla presne o 22 000 eur drahšie než náš náter. A ako sa hovorí, ušetrené peniaze sú vlastne zarobené. Obec takto masívne ušetrila a výsledok, ten je úplne rovnaký. Ako ušetriť 22 000 eur za 3 dni? Všetko to začalo, keď nás oslovil pán starosta jednej obce. Zadanie bolo jednoduché. Naceniť opravu a náter strechy na ich budove. Dali sme mu cenovú ponuku a on povedal, že si to ešte premyslia. Neskôr sme zistili, že zvolali obecné zastupiteľstvo. Prešli si všetky cenové ponuky a vybrali si nás ako dodávateľa. Prišli sme na miesto a pustili sa do práce. Za 3 dní sme všetko vyčistili, opravili a nastriekali. Výsledok? Strecha vyzerá ako úplne nová. Ale to najzaujímavejšie sme sa dozvedeli až potom. Miestni sa totiž reálne rozhodovali, buď dajú úplne novú krytinu, alebo starú zrenovujú s nami. Výmena by ich vyšla presne o 22 000 eur drahšie než náš náter. A ako sa hovorí, ušetrené peniaze sú vlastne zarobené. Obec takto masívne ušetrila a výsledok, ten je úplne rovnaký.